Ako? Vieme zistiť aj celkový počet, aby sme mohli povedať, že má to 100 Toto sa myslím, že v App Engine Datastore vôbec nedá urobiť. Myslím, že App Engine Datastore nemá nič také ako count hviezdička, ako majú klasické relačné databázy. No. Tak toto je zhruba taká finta na používanie týchto záložiek. Tým pádom vlastne my sme obišli ten offset, čiže ten offset nepoužívame a si získavame iba tých prvých x plus 1 entity. A teraz taký zaujímavý prípad, čo nastane, keď entry date, podľa ktorého to teda filtrujeme a podľa ktorého máme zoradené, čo keď nebude unikátny. Predstavme si prípad, že máme veľkú stránky 2, zobrazujeme dve entity na jednej stránke, tak pokiaľ ideme od začiatku, tak nám to zobrazí tú prvú a druhú položku. No a bookmark vlastne bude tá entry date z tej tretej položky. Takže zhodou okolností entry date tretej a druhej položky sú rovnaké. Čiže keď my ten bookmark použijeme v ďalšom query na získanie ďalšej dvojstránkovej page, tak logicky by sme očakávali tretiu a štvrtú položku, ale získame opäť druhú a tretiu. A to je dôsledok toho, že vlastne to indexované pole nie je unikátne. Tým pádom nám vlastne vznikajú duplicity na stránkach, týmto duplicitám by sme sa mali snažiť predísť a problém je o to horší, čím vlastne tých duplicit je viac. No, dôsledok je taký, že ten bookmark by mal byť unikátny. Na úplne ideálnym adeptom na unikátne indexované pole je vlastne samotná identita tej persistentnej entity, čo vlastne datastore key. Datastore key je primárny kľúč tej entity, ktorý v sebe obsahuje jednak ID aplikácie, jednak ID samotnej entity, jednak ten druh a dokonca nejakú cestu k tomu entity group parentovi, čiže je to úplne nejaký globálny jednoznačný identifikátor a na základe neho to môžeme vlastne celú túto koncepciu postaviť. Takže asi tak. No a keby táto prezentácia bola pred februárom 2010, tak by sme zase mohli ísť na pivo alebo dať si inú prezentáciu. Ale chlapci z Google vymysleli optimalizáciu, ktorá sa nazýva Query Cursors. A tieto Query Cursory boli zavedené v App Engine verzii 1.1, no a teraz sú de facto odporúčanou metódou stránkovania. A sú to v podstate tieto bookmarky troška v bledom modrom. Ten kurzor to je niečo ako ten bookmark, ale nie je to offset, nie je to nejaká relatívna pozícia voči nejakému dotazu, ale vždy je to vlastne nejaká značka, nejaký jednoznačný absolútny ukazovateľ. No a práca s tým je veľmi jednoduchá. Už nemusíme robiť triky, ako napríklad zisťovať, či máme ďalšiu page a nemusíme dokonca hackovať ten náš filter, aby obsahoval ten bookmark, ale stačí, keď si vlastne vypýtame tie entity ako obvykle cez ten persistent manager a následne si pre tie entity vypýtame kurzor. A ten kurzor sa dá zaserializovať ako string a môžeme si ho uložiť napríklad do databázy alebo do memcache alebo ho dokonca poslať na klienta a tento kurzor následne použijeme pri ďalšom stránkovaní. Čiže tuto je vlastne ukázané, ako ten kurzor použijeme. Z toho stringu vlastne vybudujeme ten objekt, no a nastavíme ho tomu samotnému dotazu cez tzv. JDO extensions. To je v podstate určitý spôsob, ako customizovať dotazy a implementácia tých persistenčných služieb, čo je v podstate Data Nucleus App Engine Provider. Ona rozozná to, že vlastne je tam nasetovaný nejaký kurzor extension a bude to brať do úvahy. No a výhoda tohto je to, že je to o mnoho čistejšie a nemusíme tam robiť nejaké custom hacky a je to také viacej user-friendly. Ale vlastne ten princíp je úplne rovnaký. Takže tak. Som sa chcel opýtať, existuje tam nejaká kultúra kolekcií ďalších entít? Áno, existuje. A ako to funguje nejaký lazy logging alebo niečo také? Nie som si 100% istý, ale myslím, že všetko je že tam neexistuje lazy. Takže sa mi stiahne, že celý štrom všetkých 10 miliónov, keď ich budeme. Áno. To znamená, že človek si musí dávať pozor, aby zase nemal veľké kolekcie, ale ktorým potom vlastne zaberie veľa času. Nie som si 100% istý, ale myslím, že to je asi tak. Ako sa v tej query nedá obmedziť nejako, že proste nedotiahnuť, lebo
Query sa dá iba povedať, že aký druh chceme získať, ale to vlastne, že obmedziť, aké atribúty z tej entity by sme chceli, to sa dá cez to low-level API, ktoré je pod JDO. To je vlastne natívne app-engineovské API. A toto by si použil na nejaký enterprise projekt, alebo radšej ani nie? Prečo nie? Len tam si musí človek naozaj dávať pozor na tú štruktúru dát a hlavne s tými entity grupami. Tam je nebezpečné to, že keď my si modelujeme tie domenové objekty, tak často proste robíme asociácia tým, že vlastne sa jeden objekt referenciuje na druhý objekt priamo, cez nejakú referenciu objektovú, tak vlastne on tie objekty dáva do rovnakej entity grupy. A tým, že ich dáva do rovnakej entity grupy, sme obmedzení tým, že keď chceme, že vlastne všetko je v jednej entity grupe, tým pádom to nie je škálovateľné. Všetky entity z danej grupy sú uložené na jednom mieste a vlastne všetko to sú otvorené nejaké low-level transakcie. No a potom ako zaručíš konzistenciu, keď to chceš mať aj distribuované? No, tak konzistenciu jedine vlastnými transakciami, ktoré sú nad týmito atomickými. Napríklad, keď máme dve entity a oni sú úplne že oddelené, nezávislé, tak síce sú škálovateľné, lebo každá je samostatná entity grupe, ale keď chceme v rámci jednej transakcie zložiť obidve, tak to nám vlastne App Engine nedovolí. On vyhodí exception. Čiže my vlastne musíme robiť to, že obalíme metódu, ktorá ukladá prvú entitu nejakej transakcii a nastavíme jej propagáciu, že requires new alebo niečo také a potom zase ďalej nejakú druhú metódu a teda zase máme vlastnú transakciu. Čiže sa to musí takto riešiť. A potom aké sú rollback mechanizmy na to? Sú vôbec vymyslené nejaké, alebo proste, že tak sorry, že niečo sa pokazilo a... Nie. App Engine používa, myslím, že optimistic concurrency, čo je v podstate to, že keď niekto commitne niečo počas toho, čo mu niekto iný zmení pod zadkom, tak vlastne vyletí exception. Okamžite. Tam naozaj je to vlastne o tom, že ten používateľ si, alebo ten programátor si musí sám dobre vedieť nadizajnovať tú schému. A tam sú také dva protipóly, že jednak aby tá schéma bola dátovo škálovateľná a zase druhý protipól, že tým, že to je škálovateľné, nie je to rovnaké entity grupy a tým tá atomickou alebo transakčnosť nie je až tak bezpečná. Budeš spomenúť nejaké riešenie z praxe? No, tak toto, čo som ukazoval, tieto bookmarky, tak to som aj implementoval a chystal som sa urobiť na to taký jeden open sourceový projekt a možno aj niekedy zverejním, to je také nedokončené. Ale potom, čo som čítal pred 2 dňami o tých query kurzoroch, tak som si povedal, že to je asi zbytočné, lebo už keď to chalani z Google urobili, tak... Tieto veci sa dosť ako... Toto bola napríklad dosť častá požiadavka používateľov na mnohých diskusných fórach, že proste jednoduchý spôsob, ako stránkovať. A potom ďalšia vec je, že App Engine tie stratégie dedičnosti má iba určité a tie, ktoré podporuje, majú nejaké obmedzenia a je to tam trocha také ošemetnejšie. Takže na také veci si treba dávať pozor. Je to síce také, že tvári sa to ako JDOčko, ale v skutočnosti tá reálna implementácia napríklad tých stratégií dedičnosti entity, inheritance alebo ja neviem, nejakých iných aspektov, tam sú také drobné odlišnosti, ktoré je fakt, že človek si musí preštudovať tú dokumentáciu a musí si nadávať pozor. Nie je to také, že proste vystačíte si s nejakým bežným nejakým jedel znalosťami. S tým, že sa spoľahnete, že ten App Engine je akože jedel. Môžem ešte? Skúšal si aj iné frameworky v podstate postavené nad tým low level API, napríklad Objectify alebo Persist? Neskúšal, ale pozeral som Tweak, takú knižnicu open sourceovú a oni to majú celkom dobre vyriešené a hlavne aj s tou dedičnosťou. A vyzeralo to veľmi dobre, ale neskúšal som. Napríklad ešte zaujímavé to, že na ten App Engine môžeme robiť tzv. Keys only query. Dotazy, ktoré nám dáte iba kľúče. Keď my máme nejaké entity, ktoré majú v sebe mnoho dát a bolo by možno náročné napríklad si getnúť mnoho tých entit naraz, tak my si vieme vlastne napísať query, kde povieme, že chceme iba kľúče tých entit. A na základe tých kľúčov my potom vieme robiť nejaké iné operácie. Alebo napríklad dotiahnuť to entity group parenta. To je vlastne taká optimalizácia, ktorú postupuje ten App Engine.
Napríklad v tomto prípade, keď som ukazoval, že dotiahneme si tých 10 plus tú jednu zvyšnú, tak tú jednu zvyšnú by sme nemuseli doťahovať celú, ale mohli by sme dotiahnuť iba jej kľúč. A zistiť vlastne, že tá ďalšia stránka existuje vtedy, keď vlastne ten kľúč je nejaký. To vlastne tam je.